Tri holúbky. Bola raz jedna sirota veru, lebo nemala už nikoho na svete okrem otca. A viete, dievča, čo má aj dobrého otca, predsa je bez matky len sirota. Naša sirota bola hodné dievčatko, krásne ako kvet, dobré ako med, tichúčke ako muška a do roboty ako sršeň. Ona riadila celé hospodárstvo, ako len mohla, ale otec jej vše len hovoril: dieťa moje, nedám sa ja tebe takto za mladí mordovať s toľkou prácou. Ožením sa a dvom vám to ľahšie pôjde. Dievča mu na to nič nerieklo, samo bolo rado, že dostane mamičku, a otec sa oženil. Vzal si jednu vdovicu, ktorá mu doviedla tiež jednu dcéru, asi v tých rokoch, ako bola jeho vlastná, lenže nebola taká dobrá. Ale pri tom všetkom mať je len mať svoje dcére. Tu svoju vždy len ako za sklom držala, všade vychvaľovala a sirote bola len macochou. Neborká sirota teraz ešte len vedela, čo je robota. Nie dosť bolo pre ňu práce okolo domu a gazdovstva, ale musela ešte aj macochu a jej dcéru vysluhovať, chúďa, nemalo ani dňa, ani noci, či to stred týždňa, či v nedeľu. A tu ešte vše zle nedobre na ňu, nikdy jej ani len pekného slova nedali, nesmela ani s nimi pri stole jedávať, len tam pod pecou musela vše čakať, kým jej čo odhodila. A pri tomto všetkom bola tichá a pokojná. Aj pri tých najtvrdších prácach, či pri dome, či na poli, v ošklivých hábach, predsa bola storáz krajšia ako tá macochina mazna. Raz sa otec vyberal do jarmoku. Tu macocha naraz: to a to mi kúpiš, treba mojej dcéruške črievičky, hodvábnu sukničku, stužky, medovníky. A pán Boh vie, čo mu to tam narecitovala. Keď to všetko vypočul, obrátil sa pod pec k svojej otrhanej dcére. No, povedá, čože tebe kúpiť, čo? Ale macocha jej ani k slovu nedala prísť, tak a tak, že čo? Že tej nič nechýba, že do kuchyne a maštale netreba šperkov. Otec vypočúval macochu a zase sa len spýtal dcéry: nože povedz, no aj ty, čo ti mám doniesť? Sirota mu len ukradomky pošepla: ach, ocko môj drahý, čo sa vám páči, na čo sa tam dakde potknete? Išiel do toho jarmoku. Nakúpil od výmyslu sveta všeličo, čo si macocha narozkazovala, len svojej vlastnej dcére nič nekúpil. Naspäť idúc, celou cestou rozmýšľal, dobre o rozum neprišiel, hútajúc, ide blízko dediny cez jeden hájik dolu chodníčkom, potkne sa tam na jednu krivú liesku a tu sprchnú 3 oriešky, lúskance ako vosk. Aha, povedá, toto bude mojej dcére jarmočné. Otec príde domov, porozdáva, čo nakúpil, a nik tak nebol s jarmočným spokojný ako úbohá sirota. Skryla si tie 3 oriešky do vrecka, ako by to dáke perly boli bývali, a poberala sa do práce. V nedeľu ráno, keď už všetko okolo domu bola poriadila, sadne si pod pec a začne sa do kostola zberať. Práve už boli druhý raz odzvonili, tu milá macocha do nej: ty, taká a taká, nož, či si len tak dom necháme, či ty nemáš čo doma robiť? Vybehne von a donesie jej za mericu hrachu so šošovicou zmiešaného. Tu máš. To mi pekne popreberáš, kým sa vrátime z kostola. Všetci odišli do kostola a milé dievča sa chytí do preberania, vzdychajúci, nariekajúci, že takto ani len do kostola ju nepustí zlá macocha. Ach, mamka moja, mamka, čo si ma tá radšej nevzala so sebou? Tam by mi lepšie bolo, nevoľnej sirote. V tom jej zaštrkajú vo vrecku tie 3 oriešky, výjme ich. Položí pred seba a teší sa v nich, teší sa aj z toho, že predsa má ešte dobrého otca. Ako tak roztúžená, zamyslená, ďalej vyberá, zaklope dačo na oblôčku. Pozrie, tu 3 biele holúbky ako ďubkajú, tak ďubkajú doňho. Ach, nebožiatka, tie iste dnu chcú, a zdá ma aj tie potešiť prišli úbohú stvoru. Otvorí im oblôčik a holúbky k nej hovoria: čože robíš, dobré dievča?
Ach, vidíte, povedá, keď druhí ľudia Bohu slúžia v kostole, ja sa doma s touto prácou musím trápiť. No, nič to, povedá jeden holúbok, nechaj to ty tak. Vezme jeden oriešok a malým pištekom ho roztvorí a vyťahne hodvábne šatočky biele ako sneh. Na, tu máš, obleč sa a choď do kostola. My ti za ten čas toto všetko povyberáme. Ale keď kňaz povie amen, nečakaj, kým ľudia vonvu pôjdu, výjdi popredku a ponáhľaj sa domov preobliec. Uhradovaná sa poobliekala pekne a krásne ako ľalia, šla do kostola a tam si sadla do prvej prázdnej stolice. Všetci ľudia sa iba na ňu dívali a medzi inými aj sám kráľovič nemohol sa na ňu dosť nadívať. Tak sa mu zapáčila, že by nebol dbal, čo by tie služby do večera boli trvali. Ale sa krásne dievča ani neobhliadlo, tak sa skrúšene modlilo a počúvalo kázeň, až kým vtedy sa zobralo potíšku a hýbaj von z kostola. Ponáhľalo sa domov. Pozobliekla biele hodvábne šaty, položila do orechovej škrupinky a škrupinku ukryla. Tu vstúpi do chyže macocha aj s dcérou, vidia hrach a šošovicu o sebe povyberané. Jedovalo ju to, že sa nemohla do pastorkyne zadrapiť, dala teda len pokoj, ale o chvíľku. Po izbe hore dolu chodiac začne do nej pichať. Hľad, Sundra, keby si bola v kostole bývala, bola by si videla dievča, ale tak, Pecuchovi najlepšie len pod pecou. Ach, veď som ju ja videla, keď išla popred nás. Nuž ako, a veru, zo zrubu, bola som práve vtedy na vodu. Zo zrubu? Teda sa ty budeš von zo zrubu len tak po ulici dívať. Počuješ, starý môj, ten zrub mi musíš na skutku preč dať. Táto daromnica by ti z neho vždy len po strakách kúkala. Muž neborák musel na skutku, hoc bol aj sviatočný deň, zrub odpratať, keď chcel, aby sa búrka utíšila. Kráľovič sa hneď po kostole vyzvedal, skade by tá panička bola, či ju nevideli, kde by sa bola podela. Ej, baver vám, tá tam do toho domu vošla, kde je taký pekný zrub na studni. Povedali mu ľudia. Kráľovič dal hľadať z domu do domu, ale keď už zrubu tam nebolo, nemohli nič nájsť. Na druhú nedeľu si sadla zase v otrhaných šatách pod pec a chce sa do kostola vyberať. Tu sa obráti k nej macocha, čo svoju dceru pred zrkadlom cifrovala. No, čože ty, povedá, nemáš čo robiť? Ej, tej iste to pekné dievča zišlo na ani na krok. Vybehla do komory a doniesla jej zamericu prosa zmiešaného s makom. Tu, toto mi budeš preberať. A ak ho nepreberieš, kým prídeme z kostola, bude hostina, však vieš. S tým nechala macocha i s dcérou pastorkyňu smutnú. Táto sa dá do preberania vzdychajúci, pláčúci nad svojim biedným lósom. Ach, mať moja, čože si ja počnem? V tom zaklopkajú na oblôčik tie 3 holúbky. Nepláč, dobre dievča, len nás pusť vnuka. To ti my všetko spravíme. Daj len sem z tých tvojich orieškov jeden, povedajú jej holúbky, ako im otvorila. Ako im ho podá, tu holúbok vylúskne z neho strieborné šaty. Tu, hľadže, máš tieto šaty, obleč sa a choď do kostola. Ale keď počuješ amen, ponáhľaj sa domov a všetko bude dobré. Ona sa s radosťou pooblieka a ide ako hviezda do kostola. Sadne si a načúva, takže ani nabok nepozrela. Ale kráľovič nespustil celý ten čas z nej oka a bolo mu dáko divno okolo srdca. Až raz povie kňaz amen, milé dievča vstane a tichúčko vyjde z kostola. Príde domov a sotva sa stačí preobliecť, už macocha tu s dcérou. Zadíva sa, zakrúti hlavou, keď vidí, že je celá merica maku a prosa povyberaná. Mrzelo ju, dobre sa nepukla, ale nemohli nič povedať. Len po chvíli začne. Bolo ti v kostole bývať, ty pecuch, bola by si videla dievča. Ale tak, pecuchovi miesto len pod pecou. Ach, veď som ja ju videla tiež, keď popred nás išla. Práve som bola na tej slivke pred domom, chcela som vám k obedu zo pár striasť, odpovie jej pastorkyňa.
Macoche nebolo viac treba. Tu tá do nej. Ach ty pľuhavstvo, vykrikne rozkatovaná. Teda sa ty budeš ešte aj v nedeľu na stromy škriavať, šaty trhať a na ľudí tak nemilo Bohu hľadieť? Počkaj, starý môj, tá slivka nesmie tam na tom priedomi ďalej zostať. Von s ňou. Tá tvoja sova nebude viac na nej sedávať. Milý muž išiel, čo je aj hriech v nedeľu, slivku vyťať. Lebo vedel, že by hneď bol v dome ešte väčší hriech, ak by to neurobil. Kráľovič zase hľadal všade, vyhľadával pekné dievča. Aj mu povedali, že veru tá išla, kde je tá pekná slivka pred domom. Dal hľadať aj slivku, ale nenašiel nič, bo slivky už tam nebolo. Zasmútil sa, zamyslel sa. No počkaj, však ťa ja dostanem. Na 3. nedeľu ráno, keď všetko bolo poriadila a pekne ako makovička sa učesala, ide naša sirota pred zrkadlo k macoche, kde tá svoju dievku už raz pustila do kostola. Aha, ty pľuhavstvo, ty chceš ísť do kostola nám iba na posmech, že by sme sa tam za takú ošklbanicu hanbili? Nie, ty zostaneš doma. S tým vyjde do komory a donesie jej zamericu múky zmiešanej s popolom a vykýde na stôl. Tu máš čo robiť. A že by to bolo povyberané, kým sa my z kostola vrátime, či vieš. Macocha vzala svoju dceru pod pazuchu a odišla. Len úbohá sirota doma zostala. Chytila sa ona do toho vyberania pláčúci nariekajúci. Ach, mamka moja drahá, len na čo som ja biedna stvora na svete, len čo si ja s týmto počnem. V tom zaklopkajú 3 holúbky na obloku. Nepláč, pekné dievča, nepláč, veď ti my to povyberáme, len nás pustiť núka. Ona ich z radosti pustila a tu jeden holúbok tretí oriešok otvoril a vyňal zlaté šaty. Tu, povedá, máš celý oblek. Obleč sa chytro a choď do kostola. Ale keď kňaz povie amen, nečakaj. Kým druhí ľudia pôjdu, vyjdi von z kostola a ponáhľaj sa domov. Išla ako slnko sa ligotajúce do kostola, tam si sadla na svoje predošlé miesto. Počúvala kázeň, ani nezbadala, ako sa celý kostol iba na ňu díva, ako sa kráľovič na ňu usmieva. Po nečase sa kázeň skončieva a kňaz povedá amen, vtedy sa len dievča preberá, stane hore a chce pomaly odísť. Ale čo sa nestalo? Dievča ako prirastené nemôže sa hnúť z miesta, lebo kráľovič dal popod tú stolicu smoly naliať. Tu sa ona borcuje na tom lepe, až sa jej raz po šťastí nohy von dostať a hýbaj, potišku vyklzne z kostola. Letela domov ako bez duše, ani nezbadala, že je bez jednej črievičky. Sotva sa preobliekla, už počula macochu pod oblokom. Zlaté šaty ani nestačila do škrupinky odložiť, len ich tak poza dvere šuchla. Macocha i s dcerou prídu, vidia múku o sebe, popol o sebe, dobre sa tam od jedu nepukli. Ale jej nič nemohli povedať. Iba o chvíľku zase začnú dodievať do nej. Hej, ty lušta! Bolo ti v kostole bývať, tam by si bola videla dievča, ale tak pecúch musí pod pecou. Ach, odpovie pastorkňa, veď som ju ja videla, keď blísla pred náš oblok. Vybehla som hore na komín a stade som sa na ňu dívala. No macoche nebolo viac treba. Tu hneď do nej ako saňa skočí. Čo ty, darovnica na nič hodná, budeš sa ty ešte po komíno škriavať. Máš pod korytá na pôjď. Ty obluda jedna, tam si môžeš od zlatej paničky ten komín mi naraz zhodíš dolu, síce? Chudák starý vyšiel a zhodil komín dolu. Sotva bol komín odprataný, tu sluhovia kráľovičovi prídu vyhľadávať krásne dievča. Lebo im boli povedali, že tam vošla, kde ten vysoký komín na dome. Ale pozrú na dom, tu komína niet, s dlhým nosom odišli preč. Hja, ale kráľovič mal ešte záloh, zlatú črievičku. Poslal teda zas iných sluhov, že by z domu do domu, kde aké dievča jesto hľadali a ktorému by sa črievička hodila, zaraz ho k nemu doviezli. Sluhovia podľa rozkazu chodia z domu do domu, ale sa črievička žiadnemu dievčaťu na nohu nehodila. Macocha už skôr vedela, že aj k ním prídu.
Tu ona nohu cérinu stíska, tlačí o milých 5, že by ju len na menšiu spravila. Tu prídu sluhovia, sprobúvajú črievičku, ale na zapuchnutú nohu ani zastoknúť. No, toto je nič. Či tu nemáte druhé dievča? Macocha hneď odpovie, ako by ju najal. Ja, veru nie. Tak sa milí sluhovia už von poberali. Tu, ako prídu do pitvora, ozve sa z pôdy kohút. Kikiriki, nadpántiky, pekné dievča podkoritý. Čo to? Čo? Zastavia sa za pekné dievča pod korytami. Ach nie, veď to len ten kohút tak vše spieva, odhovárala ich macocha. Ale tí sa nedali míliť, len oni hýbaj na pôjď. Našli 2 korytá hneď a pod nimi uplakané dievča. Aha, sprobujú jej črievičku, tu akoby ulial. Idú s ňou do chyže a vidia za dverami zlaté šaty. Teraz už oni hneď vedeli, čo našli, čo hľadali. Macocha sa len díva ako morka, čo sa to robí, ako milú pastorkyňu do koča vysadia, ako plačúci všetkým s Bohom zavolá. Tak ju to rozpukla. Kráľovič, ako mu ju doviedli, na prvý pohľad spoznal, že je to veru ona. No, či si to ty, duša moja? Bola 3 razy v tom kostole? Ja som to bola, odpovie hanblivo dievča a zapálí sa ako rúža. A kde si tie pekné šaty vzala? Tu mu ona potom vyrozprávala, čo sa s ňou vodilo, ako jej tie 3 holúbky na pomoci boli. Hneď sa musela do tých svojich pekných šiat poobliekať a o týždeň bola úbohá sirôtka kráľovičová žena.